Čaute, čaute. Zas som na tejto uličke. Inak teraz som sem došiel oveľa rýchlejšie na túto uličku. Išiel som druhou stranou. Pozrel som sa vlastne, no to je pri mojom baráku, je táto ulica, ale ja som dochádzal úplne dookola. A je 9:30. Nemám vypité, dal som si len jedno pivko a reku, že idem sa popozerať tu po ulici a nájdem nejakú masáž alebo niečo. Kokos, to 100 krát sa ma tu každý chlap, čo tu sediaci, či na motorke, skútrista, čo je grab, alebo baďaký človek, čo chlap tu stojí, tak marihuana, drogy, hríbiky, neviem čo všetko, ty kokos, to je otravné. Ja už na nich aj nekúknem a ignorujem ich, lebo už to je otravné mi odpovedať. Tak som ma tu volali na masáže, už na dve. Jedna za 150, druhá za 100 a tak, a strašne ťahali, presvedčali, takže pôjdem niekde vyskúšať, len hľadám tam, kde bude nejaká pekná baba mladá. Tuto vidím nejaké mladé, uvidím, čo mi tam ponúknu a idem ďalej. Teraz ma zastavili asi 5 mladých dievčat, alebo 6, neviem či... Ale jedna ma tam držala, obmotala sa mi okolo nohy, držala ma, stála mi na nohy, aby som sa nemohol pohnúť a chcela, aby som išiel, že potrebuje peniaze, 22 ročná. Ale akože bola fakt, že by som aj možno išiel, ale jej kolegyne sa mi ešte ľúbili ešte vácej. Boli oveľa lepšie, ale tak tie zasťahali iného. Jasne, že keď jedna ma začne, tak nebudú sa byť o mňa alebo niečo. Tak idem ešte pozrieť, že kde by mohlo byť niečo lepšie, lebo oni sú, všade sú nejaké pekné mladé baby alebo niečo, ale ono, že za 100 dolárov. Hovorím, no tak to dolárov určite, ono 100 dolárov nedám za masáž, to rupí sa platí a nie dolárov. Tak uvidím, že čo spravím, no ale pôjdem určite, ale ešte okúkam do konca. Včera som tam videl tie baby také v inom masážnom. Pozriem tam, že či tam budú aj dneska a či budú niečo ponúkať. A keď náhodou nie, tak sa budem vracať týmto smerom a niečo si vyberiem. Len som jej hovoril, že nemám peniaze, tak budem musieť peniaze dať niekde do iného vačku. A akože som si zebral 100 a nie viacej, lebo potom bude chcel tomu niečo viac. More. Čaute, no bol som na tej masážičke, teraz akurát som odtiaľ odešol a vodičku zdarma. Bol som na tom mieste, kde som chcel ísť včera a stiahla ma tam mladá 20-ka. Fakt zlatá, malá baba. A mám aj fotku s ňou, tak sem pridávam teraz fotku. A nerobil som, potom som chcel video, že urobím, ale išla papať. Takže reku, nebudem otravovať alebo niečo. A idem ďalej. A idem, stalo ma to inak 100. Co? Za 100. A to bola normálne olejová masáž, ak bývalo aj v Hajsku. Takže za 100 to je celkom super cena, si myslím. Úplne paráda. A idem ešte, možno vyskúšam dneska, ešte vyskúšam aj druhú. Podľa mňa, nejakom inom, čo ma volali predtým, babi. No. No? No. And you, it's okay? No. Just smile. Say hi. Čaute, je 12:30 a bol som zase na druhej masážičke. A stáli ma, lebo zbadala ma baba, ktorej som predtým slúbil, že pôjdem na masáž. A zbadala ma, a neskoro som zbadal, že idem okolo, tak som tam musel ísť. Tak som išiel, že na 100 zase a došla tam druhá baba potom a že či chcem double masáž. Tak som tam išiel, dve baby ma masírovali a potom snažili sa ma presvedčiť, že s happy endingom, ale hovorím nie, začali ma tam no však hladkať a podobne a že presvedčili ma dokonca, neviem čo, bláznivé, čisté bláznivé. Inak aj na predošlej masáži ma presvedčila na druhá, že chcela ísť, ale tá prvá bola oveľa zlačia, tá baba, tá bola taká normálna aspoň a tieto boli také bláznivé, ale ako dobré, no. Užil som si dve masáže a pivečko žiadne, no tak idem si ešte možno asi niekde sadnúť na pivko. No dobre, bol som v tom bare, kde som bol včera s tým vyjadzovačom, ale dneska tam nebol, tak dal som si tam zase dve pivka za 60 000, dobrá promo akcia, tak idem ešte pozrieť niekde ďalej, do hentoho baru, možno kde som bol včera, potom pri záverečnej. Prečo mi to je čári robí odsvetiel takto teraz? No, takéto odrazy, nezvykne mi to takto robiť. No a ešte som vám chcel tomu povedať, no tej masáži, čo bola predtým, tak tá masáž vlastne oni mi ponúkali, že 600, chceli to s happy endingom, hej.
A hovorím, že 600 je veľa, lebo však predtým som robil ten výskum na Telegrame a tam bolo, že kompletka vlastne za 600, tak hovorím, to si troška drahá len za toto. To akože, ale celý čas ma presvedčali, dráždili, ale na, no, neišiel som niekým, ale oveľa zlačia bola tá predtým, no, ako, však videli ste fotky asi, jak to vyzerá, tak to je bola mladá, no, a toto sú to tiež nejaké také, čo čakajú asi na niečo, si myslím, lebo sú to celý večer. Idem sem. Zúka to vyzerá celkom zaujímavo a samé ženy sú, no, ako tie, ale čo si k tebe sadajú, ale určite si nejaká sadí. Sadnúť a kecajú s tebou, možno im kúpiť drinčík, ale čítal som recenzie, že vraj sú menej dotieravé, tak neviem. Ale hento sú tam asi normálne babi, čo tu ďalej tak sedieť, alebo neviem, lebo tie hostesky sú oblečené v rovnakých šatách. No dobre, idem domov, sú 2 hodiny asi a stretol som tu toho ladyboya. Ó, patkáň, zase potkan, fú, taký veľký. Stretol som tu zase toho ladyboya na rohu, jak som zatáčal. Chcel som vám ho natočiť, ale zdrhol patkaň jeden. A stretol som na tom istom mieste toho ladyboya. A povedal som, že mal som dneska masáže a neviem čo, lebo chytilo ma za ruku, že o, masný si, že čo si mal masáže? No, že hej, že rovno dvakrát, že prečo si mi nenapísal, no, mám WhatsApp číslo, že prečo si mi nenapísal, že ja som ti mohla urobiť masáž, ja viem urobiť tiež masáž, hovorím, no, nevedel som, hovorím, ale tak, no, určite by som nechcel od neho, on, že nie, neboj sa, lebo ja som im písal, že ja mám rád ženy, že, lebo sa chcela dneska stretnúť, že čo robím a že si, či sa nestretneme, hovorím, a že prepáč, ale ja mám rád dievčatá. Tak, a ona že OK, teda tak si to uži a bla bla bla. A teraz som ju tam stretol na rohu. Sa jej pýtam, že včera som ťa stretol tiež na tomto istom mieste, lebo si nebolo tam, kde som ju stretol. Ja len viem z videí, že ma biezla domov. A že hej, že toto to bolo. Tak ona ma brala domov a pritom to není až taká diaľka, no. Ona, neviem, kade to vzala predtým včera. Ne. A že mohla mi, že chcela mi urobiť masáž, no. Tak som takúto náhodičku. Ja som tak aj myslel, že ju stretnem vlade tu, lebo tých ľudí tu není veľa. To je, táto kúta je strašne taká slabá, podľa mňa na party. Ja sa tu, tie bary sú poloprázdne. To keby tam idem do nejakého baru, to ja sa bojím aj toto 100, kde sa platí z tých 100 tisíc, tak to je to, podľa mňa tam je pekné, že nivonku stojá tejto promotérky a podobne. Ale videli ste aj teraz ten bar, čo som točil, tam tých ľudí nebolo veľa, to nebolo plné. To keby sme vlade vinde, že v Čangu alebo niekde, tam tie bary, to boli plné ľudí. Ale za toto miesto, kde som bol teraz, tam boli viacej miestni. Tam skoro neboli žiadni turisti, jeden turista tam mal okolo seba, 3 ženy, ale z toho jedna bola strašne špatná, to tam držala záhone, no, hovorím, že ty kokos, to akože, čo nevidíš, čo si už vypil veľa, alebo čo, to neviem, či to nebolo aj chlapo vôbec. A proste, no, ale ako, to len minieš peniaze a čo ja viem čo. Tak, ja idem domov, mám čipsíky kúpené a vodu. Vlastne, tu sa dajú strašne tie mladé baby, tie 20-ky, aj teraz mi písala pred chvíľou mi na Tinderi, jak som bol v bare, tak som pozeral a pozerám, že 22, také úplne, že mladé, no ako, aj henta strandovala na masáži, že tá 20-ka, že mám ju zebrať zo sebou do batov, do kufra a podobne a že mojou ženou a neviem čo, ale ako fakt zlatá, akože podľa mňa to len možno srandovala, akože, ale dovi, akože keby tu povíš, že tu človek ostáva a že pod na rande alebo niečo, tak možno by aj išla. No ale ja som povedal, že odchádzam za 2 dni a no je ťažko povedať, no ja si myslím, že tieto mladé, prečo no však išli by. Vlastne mi dneska písala ešte tá moslimka, čo som s ňou bol a hovorí mi, že nechce sa so mnou už stretnúť, alebo niečo, neviem, to som sa aj pýtal, či sa ešte stretneme, ale že nechce sa nejako naviazať, že vraj, a že už je, teraz jej chýbam, či čo, a hovorím, no, tak to bolo rýchle,
a že nech, ale že možno sa zajtra stretneme, teda no, tak neviem, tak uvidím, možno sa ešte vybehnem zajtra von, ale potom už pozajtra ráno odchádzam a odlietam do Kuala Lumpur, takže posledné, ale akože je to tu dobré, no, táto kúta, akože na pár dní vyskúšať to je určite dobré, nehovorím, že to je niečo perfektné, že podľa mňa to Canggu bolo niečo lepšie, ale zase je tu menej turistov a je tu viacej kurev. Dobre, tu sú už ľudia, tak vypínam a potom sa vám ešte možno ozvem. Ja tu sedím a jem tam čísky. A ešte som si spomenul na jednu vec, jak som išiel po ulici, tak vlastne nejaká taká staršia ženská tam sedela, neviem, 45-50, neviem koľko mala, možno menej, neviem. A že bum bum, alebo fajku, že... Tak som sa len tak spýtal zo strany, že za koľko, že za 300. Potom druhá došla taká zase staršia a tiež hovorím, ty kokos, to je strašne veľa týchto, táto prostitúcia tuto v kúte. Pritom to je ilegálne, ako aj v Thajsku, ale ty kokos, to tu fungujú a veľa tam mladých na ulici proste tam stáli tiež a čakali a nastavovali to. A proste chlapí, to najviac otravné, ty kokos, skúter, drogy, ja neviem čo, ty kokos, skúter, už mi to lezlo na hlavu, už som im ani neodpovedal na to, lebo ty kokos, skúter, však ty kokos, vidím, koľko tisíc skútristov tam stojí, tak keď sem skúter, tak si ten skúter zeberem a nie, pýta sa ťa, nevie, či ide z baru do baru, ale on sa skúter, ty kokos, to otravné, už som, dvom som aj povedal, že proste, keď chcem mať skúter, tak ho vidím a zeberem si ho, a nie, on je, To sa to pýtajú, to je strašne otravné, ty kokos. Dobre, idem spať, tak čaute. Dal som si takúto polievočku v reštičke s čajom, lebo mám boli hrdielko. A tu som, kde som, tá baba, čo mi srandovala prvý deň, že chce so mnou chodiť alebo niečo, že sa jej ľúbia. Teraz si tu robia kolegyne srandičku, že a frajer ti došol. A zlatá, zaskecala so mnou tu 5 minút. Bol som v tej reštičke a normálne tak kecal som s tou babou a došla sa so mnou teda ako rozlúčiť, že ide na večeru a ide sa najesť a hovorí mi, že či nepôjdeme, keď skončí po robote, že von o 9. Hovorím, no ty kokos fasa. A no, ja už som dohodnutý dneska s tou moslimkou, čo som spomínal včera, tak ja idem s ňou von a no, keby som není dohodnutý, tak s ňou vybehnem von. Tak akože no však úplne normálna zlatá boba, akože no. Ale však nedá sa to teda všetko no, hrať na dve strany, takže... Ale tak takto sa to dá v reštike na celkom takto zbaliť alebo niečo. Ale hneď prvý deň už, jak som tam bol, tak odo mňa pýtala WhatsApp, no ale ja som vyzeral, ja keby sranduješ, nie? Že srandujem. Tak keby to vypýtala, tak sme mohli ísť voľa ktorý deň skôr, no ale však keď potom povedala, že sranduje, tak... Asi nesrandovala. Chlapci sťahujú. No a jak som hovoril, tak som nejaký chorlavý doriti tam, neviem. Mám zapálené hrdlo. A neviem, dal som si Novalgin, ale či ma to prejde. Alebo či to bude horšie, netuším. Tak dneska behnem do lekárne a pošlem tam tú babu, čo s ňou idem, nech mi to kúpi. Ona tie lieky, lebo jej by to predali lacnejšie. Tak a takto to vyzerá. A nie je to dobrý hotel, je to dobrý, má to dobrý potenciál podľa mňa len. Treba sa o to viacej starať, ale možno to tu volá, čo na niečom pracujú. No to som ešte chcel povedať, že keby sa to aspoň kurňa rozloží, že som tu mesiac na Bali a z toho ty kokos, mesiac, 23 dní a z toho 4 dní ma volá ty kokos toľko ženských von, že proste neviem si ich vybrať a ostatné dni nič. Lebo som bol na tých miestach akurát, kde to není také tie možno. Ale pritom aj toto je normálne, tak tie normálne sú aj tam, len možno sa mi to tam nevydarilo, no alebo niečo, no ale... Ale tento Denpasar je úplne, no Denpasar, táto lokácia, Canggu, Semiak, Kuta, Denpasar, to je úplne niečo iné, no ale... Čo už, nedá sa všetko. Čaute, sedím tu v baríku. Celkom dobré ceny to majú, nealkoholický koktejl za 39 tisíc, to som ešte aj nevidel, a celkom dobré aj ceny... Som tu s niekým počkať. Vajho, laughing.
A celkom lacné drinky sú tu za 39 000 a je to nealko síce, ale ako veľce dobré miestečko a lacné aj jedlo si myslím, že za 40 000. To sú ešte lacnejšie jedla a vyzerá to oveľa lacnejšie ako kde som jedával ja. Tak. Škoda, že som to objavil až teraz. No, you can say. So you are speaking Slovak? If I had to speak Indonesian. I don't speak Slovak. No, not yet. Maybe if you teach me. No time for teaching you. Why? I'm leaving tomorrow. But you can text me. Yeah, in Slovak. And you can translate it all the time in the Google. Good? Okay. Yeah, I think so. OK. Say hi to followers. Som na letisku a aké flašky. Toto je sake, ale toto majú arak. V takýchto drevených flaškách. Za 380. Máme toto. Ja zbíram suveníry. Ale to by som si nemohol zobrať so sebou teraz do lietadla momentálne, lebo by som to potom musel vyhodiť. Vyhodiť v Kuala Lumpure, ale z Kuala si zoberiem nejakú flašku domov určite. Z poslednej zastávky aspoň. Chcem vám tu urobiť to zhrnutie, koľko ma vyšlo teda Bali na tých 23 dní, čo som tu bol, 23 noci, takže celkovo ma to vyšlo na 1203 eur, čo som teraz rátal. Rátal som to cez aplikáciu Striple a potom som to rátal aj cez výbery z bankomatu a podobne, takže mi to sedí na dvoch miestach, takže okolo by to malo byť okolo 1200 euro na 23 dní. A najdrahšia vlastne položka, najdrahšia položka bola jedlo a to bolo okolo 482 euro bolo jedlo, ktoré ešte, aby som sa opravil, jedlo a pitie, takže aby tam bol zahrnutý aj nočný život, takže aj cigarety, alkohol, jedlo, to bolo celkovo dokopy 481. Nemám to zvlášť narátané, koľko bolo čisto jedlo iba, ale rátajme, približne väčšia polovica asi to bola za jedlo. Druhá vec je transport. 228 euro som dal za transport a niekedy som do transportu zarátal aj výlety. Takže to je také nejasné úplne, takže 228 euro transport, presúvanie sa z ostrovov na lodi, taxíky a podobne. A podobná cena, položka o 10 euro menej, 218 euro som minul na iné položky, čo iné položky sú masáže, suveníry, kopu suveníru som pomínal, tu lieky som kupoval, takže takéto hlúposti a vyhodil som 218 euro, drogéria a tak. Ďalej za spánok, za hostely som vyhodil 181 euro, čo je podľa mňa super, 181 euro za 23 dní a niekde boli aj zahrnuté raňajky. Sice nie nejaké bohaté, troška biedné, ale boli tam raňajky alebo káva a podobne, takže 181 celkom dobrá suma. A poslednou položkou sú vlastne atrakcie, takže keď som platil vstupenky, parkovanie a podobne za 92-91 eur. Takže to bolo také najmenšie, ale hovorím, že tieto atrakcie boli už zarátané do transportu, takže keď niekedy som platil nejaké parkovanie na nejakom mieste pri atrakcii, tak som to dával do transportu, takže to je také nejasné. No ale tu dám teda ten rozpis, napíšem to sem, nech to vidíte. A myslím si, že dobre, toto ma vyšlo asi najlacnejšie zo všetkých krajín, kde som bol, lebo keď si to tak, no neviem, najlacnejšie.